Nemáš vlasy. Ale vyzerá super. Idem na kávu. Tak, ako sa ti páči moja nová izba? Sterilné kráľovstvo a plešatá princezná. Je to tu ako v hoteli. Keď stlačíš gombík, hneď niekto príde. Môžem skúsiť? To by si musel naozaj niečo potrebovať. Sestričky by sa hnevali. Svieti brutálne, dal som tam 7 supersilných bateriek. Teraz to nevidno, to je vidno iba v tme. Poď. Bez teba je doma nuda. Babka nevie hrať online hry a mňa sudoku nebaví. A ja by som už bola rada doma. Keď ti bude smutno, tak si pozri moje vlogy. Zase natáčaš videá. Otec o tom vie? Vie, ale vôbec netuší, čo to vlastne robím. Jenny, umrieš? Prosím? Priznám, že bota nepredám. Neumriem. Čo ma nepoznáš, budem ťa otrvávať do konca života. Ako by si niečo... pripálilo? Čo, rakovina? Ja som vedela, že moja smrť budeš ty.